Halona. Pojďte. Tak se rozděl. Dobre, ale drzewką wypływało by to. Co w tym miejscu? Tu kraje, że łzami cię pata, że... Co tam? Ci piskry co to robili? Co jest za hajs Kaolin? Pane, co ty na to? Dobra, ale wyber tak. Ja po to byłem. Ja jestem lampów. Nie, jakieś tam nie pohádamy do... Co widzicie? Co my mamy? Tupec. Okej, z týmto kameňom ideme hrať klirne. Uvidíme čo to. Dobre, zase to tu na cestě nevidím. To me zvyšou. Dobre, teraz zase tam. Vyberáme cieľ. Počkaj. Dobre, to už vám nechce. Na filmu. Nebo ja budem čakovať. Daj sem. To je konkrétne málo svetla. Tam. Toto je stred, hej. A k tomu čo najbližšie. Počkaj, to vidno. Matri, toto počekaj. Nie, vlastne nechaj tak. Matri, že počkaj. Slabo. Povedz. Povedz, máš svetličku, budeš mi zametať. Behaj, behaj. Víš, keď tu iba ktorí kokoti vyhrali crawling, brate. Počkaj, ideme. A kde je stred? Tam. Stred naľavo. Práve na 5. No troška tichšie buď. To je v pohode. Pošle to. To nič. Dobre, no povedz. Nie, rozumiem sa, kto hodí najďalej? Zase nie najďalej. Rolling nie najďalej. Tam máš cieľ. Keď cieľ? Tamto, v strede. V strede. Tam teraz sa svieti na ten kameň, vidíš? Dobre, ja drž. Ty mi svietiš. Ty to nahrávaš? Hej. Podrá, sedí tam. Okej. Kýže! Vyhrávam. Dobre, ešte potrebujem dobrý oný. A ja si ešte pohľadám, ak ešte dobre. Povedz. Toto šekuj. A ty posuniem stred? Ty kuchutila. Tá, podľa toho, koľko posunieš stred. Ideš. A vyber si už rovno dve. Alebo keď chceš, že ti dám svoj. Mám mila také šutre. Zaseď na ten kameň. Počkaj, Milana, čekneme s tým kameňom. Skôj sa oproti tomu moje. Pozri oproti tomu moje. A svetám. Dobre, zaseď mu. Niekto skúsi s tým veľkým hľadačom. No, kde? Tu na blízko, hoď, blízko. Nie, čo si blízko už hádza. Ešte ďalej. Tam. Dobre, Pepa, nejdeš. Jak dlho vydrží tá batéria? Myslím na lampe. Сейчас будет срам, так не пишет спор. O, počkaj. O.